Prečo sa rieši len stará Šimečková? Ja poznám odpoveď. Pretože sa dopustila dvoch najhorších zo 7 hlavných hriechov. Pýcha a chamtivosť. A pre účely tohto videa budem túto starú Ježibabu Šimečkovú volať Marta. Martina chamtivosť sa prvýkrát prejavila v roku 2011. Granty na Slovensku sú síce príjemné, ale nestačia na živenie celého klanu pijavíc. Lenže ak by sa jej podarilo omočiť zobáčik v európskych peniazoch, život by mohol byť oveľa jednoduchší. Zaplatiť si nový Oxford predsa nie je len tak. Tak Marta napochodovala do agentúry Európskej únie pre vzdelávanie a kultúru a urobila to, čo vie najlepšie. Ukázala krásnu prezentáciu, plnú planých sľubov, ktorá pánov v komisii tak očarila, že jej bez váhania poslali na účet 113 000 eur. Marta však zabudla na jeden malý detail. V tejto Európskej komisii už nemá svoje skvelé kamarátky, ktoré veľmi radi prehliadnú akékoľvek nezrovnalosti pri dokladovaní výdavkov. Európska únia si o rok neskôr od Marty vypýtala vydokladovať, ako boli financie použité. A potom, ako Marta nebola schopná minuté peniaze vydokladovať, Európska únia si vypýtala peniaze naspäť. Lenže aj na toto bola Marta pripravená. Európska únia poslala exekútora. A exekútor mal zistiť, že aký má Marta vlastne majetok, aby ho mohli zobrať a vykryť tým vzniknuté škody. Lenže aj na toto bola Marta pripravená. Totiž jediné, čo Marta vlastní, je jeden pár topánok, jedny okuliare, jeden fialový šál a 8 zubov. Marta žije ako Mowgli, ale nie preto, že by bola tak skromná, ale práve pre tento prípad, keby náhodou došiel exekútor a chcel by jej niečo zobrať. Správna zlodejka nikdy nevracia lup